Za týmito dverami práve prebieha maturitná skúška zo slovenského jazyka. Zaujímalo nás, do akej miery ovplyvnilo vyhlásenie ministra školstva skúšku v 4. C. Môžem vás vyrušiť? Nech sa páči. Zdá sa vám matúra ľahšia alebo ťažšia, ako ste očakávali? Tak určite veľmi jednoduchá, zatiaľ mám všetko. Ďakujem za otázku. Tak vám teda prajem príjemnú matúru. Môžem? Vôbec nič mi nejde, ja to vôbec netrieť. Ako to je? Ako jasmenek, rýchlo mi povedz, bože, rýchlo, už mi odbieha čas. Ste nervózna? Ja. A mohlo to byť celkom fajn. Pre TV Pická Romana Ešarová.